Takže čo ste Wolfovia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes tu máme hokejovú zostavu z našej Tipsport ligy a je to tým HK Dukla Trenčín. Takže sa pohodlne usaď, hoď like, odber a ideme na to. Jednotka je Francúz Žunka, ktorý je dosť vysoký a má rýchle reakcie, takže vie mať solidné zápasy a hlavne pôsobí istejšie než Hrenák. Ten je zas známy technickým branením bránky a tiež výbornými reakciami. V obrane Mikuš, skúsený hráč s dobrou fyzickou hrou, dobrá posiela pred sezónou. Hatala k nemu je robustný a prispieva v ofenzíve. Následne Drgoň, ten za mňa očakávania prevýšil a je z neho dobrý hráč na presilovku. Fakt ma prekvapil. S Laurenčíkom sa už celkom zohrali a Michal spravil už veľký progres predošlej sezóny. On má dobrý prehľad hry, hlavne vzadu. Čerstvá posiela Rajnoha je tiež dobrý nákup, je to hráč vo vývoji a ukázal kvality v Žiline. Je dobrý v kombinácii. Hlavač teraz išiel formou dole, samozrejme mal asi nejaké zranenie, keďže nehral, ale celý tým nehrá ideálne. Má ofenzívne chuťky a je aktívny. Starosta pomáha týmu neuveriteľne na svoj vek, akože klobúk dole, snaží sa viac ako u niektorých hráčov, v tomto klube jednoducho na neho nezabudnú. Golier s ním už hrával a vymakal sa na majstrovstvá sveta U20 a mal by byť vysoko na drafte. Pomáha v útočnej fáze a má dobrú korčuliarsku techniku. Ako vidíte, plná obrana a to neberem do úvahy Bečára a Marka Hrenáka, ale aj tí dostanú šancu. Ofenzíva. Ahle je dôležitá postava tohto týmu a vytvára šance, tiež sa zapája do kombinácií. Varone je zaslúžene prvý center, jeden z najlepších hráčov Dukly, aj najproduktívnejší hráč. On by mal byť vodcom útokov. Dešeno taktiež skvelé výkony, prekvapil ma, nečakal som toľko bodov od neho. Útočník s rýchlosťou a dynamikou je aj strelec, aj tvorca hry, po prípade vie zhodiť rukavice. Safin je ďalšia nová posila, má skúsenosti z Česka aj KL, takže by sa mal stať lídrom. Má dobré parametre a jeho prednosťou je priamočiara hra a dobrá streľba. V strede Beleriu, dobrý center, tiež univerzálny a rýchly. No a napravo Lapšanský, kvalitný Slovák, vie tvoriť hru a premieňa väčšinu šancí na góly. Výhoda je, že môže hrať na oboch krídlach. Jakubesovi som dal šancu, lebo počas zranení ukazoval svetlé výkony. Teraz bude zbierať skúsenosti. Šiška tiež dokáže zbierať body, je silný na puku a pracovitý v strednom pásme. Bezuchová rýchlosť a skvelá koncovka v dôležitých situáciách tiež pomôžu. Hudec posledné roky strávil tu a pomáha hlavne v oslabeniach a dáva dôležité góly. Vie mať dobré obdobia, čo sa týka produktivity. Krač je taký tvrdý hráč do play-off, provokuje, je aktívny v útoku a má slubný prehľad v hre. Pravý útočník je Krajčovič, ktorého charakterizuje spoľahlivosť, schopnosť zapájať sa do hry a dobré korčulovanie. Nemáme tu napríklad Baptisteho, ten mal zranenie, ale potom sa nevedel chytiť. Okrem neho Stransky, Rezničák, Maruna, Kalis, ale aj Dudáš. Tým sa trápi, vymenil trénera, spravil zmeny v kádri, neviem čím to je, ale teraz sa fakt, že nedarí, je to vidieť aj na hre, ale teraz bolo dosť zranení aj kľúčových hráčov a práve to asi zohralo rolu. Toto by bolo z tohto videa všetko, hoď like, odber, daj odber King Wolfovi a prípadné dotazy píš do komentov a vidíme sa u ďalšieho videa.